Vítaj ma Baku. Výraz A na druhú krát B, to celé na štvrtú a to celé na šiestu, zlomková čiara a v menovateli A na 37 krát v zátvorke A krát B na štvrtú a tá zátvorka na 11, kde A a B sú kladné reálne čísla, môžeme po úprave a zjednodušení zapísať v tvare A na x krát B na y, kde x a y sú celé čísla. Určte súčet x plus y. V prvom rade v tejto úlohe treba vedieť umocňovať exponenty. A na druhú a to celé na štvrtú je a na 8 a b na prvú a to celé na štvrtú je b na štvrtú. A to celé necháme na šiestu. V menovateli ostane a na 37 a zátvorku rozpíšeme tak, že 11 bude násobiť exponent ačka a exponent bčka. Ďalší krok v čitateli roznásobiť zátvorku a na 8, b na 4, to celé na 6, takže tam ostane a na 48, b na 24 a v menovateli ačka sú rovnaký základ pre exponenty 37 a 11, tie môžeme tým pádom spolu sčítať. Ačka sa vyškrtajú, pretože sú na rovnaký exponent, ostanú z nich jednotky a Bčka sa vyškrtajú v čitateli, tam ostane jednotka a v menovateli ostane 20 vynásobených Bčiek medzi sebou, čiže B na 20. Celý tento výraz 1 lomeno B na 20 sa dá napísať ako B na minus 20. Treba si uvedomiť, že delenie Ačok na 48 je vlastne A na 48 minus 48, čo dáva A na 0. No a celý výraz sa tým pádom rovná A na 0 krát B na minus 20. Teraz dáme do rovnosti A na 0 krát B na minus 20 rovná sa A na x krát B na y. Ačka, Bčka sú rovnaké základy s nejakými exponentami a logika dáva jasne najavo, že tie exponenty sa navzájom budú rovnať. X sa rovná 0 a Y sa rovná minus 20. Zistiť z toho súčet X plus Y je už len jednoduchá operácia. Výsledok bude minus 20. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž tomuto kanálu rásť tým, že mu dáš odber a ak myslíš, že toto video pomôže tvojim kamošom a kamoškám pri učení, kľudne im ho pošli. Čau.